Chcete vedieť, ako pečiem kváskový chlieb bez rozkvasu ja? Ako prvé si ráno nakrmím kvások. Na kvások používam ražnú chlebovú múku na kváskovanie. Približne o 4 hodiny si zmiešam múku, jogurt, vodu a premiešam cesto tak, aby neostali žiadne suché miesta. Cesto nechám zakryté postáť približne 1,5 hodiny. Potom si pridám 1 polievkovú lyžicu kvásku, premiešam a znovu nechám oddychovať asi 1 hodinu. Keď je cesto odležané, začnem miesiť a pred koncom miesenia pridám soľ a rastcu. Cesto je vymiesené vtedy, keď sa pekne naťahuje a odlepuje od misky. Vyberiem si ho na navlhčenú pracovnú dosku, poriadne natiahnem a urobím lamináciu. Preložím zhora nadol, zdola nahor a poskladám do bochníka. Vložím ho späť do misky a o pol hodinu začínam prekladať. Prekladám asi 4 krát s odstupom približne 30 minút. Po poslednom preklade nechám cesto ešte odpočívať zhruba pol hodinu. Vyberiem si ho na pracovnú dosku, jemne rozprestriem a poskladám do ošatky, ktorú som si predtým vytrela škrobom. Do ošatky ho opatrne preložím spojom nahor a spoj prstami zaštrikujem. Takto pripravené cesto nechám ešte zakryté v ošatke na kuchynskej linke približne 2 až 3 hodiny. Večer pred spaním ho preložím do chladničky a vidíme sa ráno.